Tak, a mňa to napadlo, že vám tu ukážem všetkých mojich pavúkov. Bude to asi na dva diely, lebo mám tu na giaha koľko? Dva, počkať, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A tu ďalších milión pavúkov, ale keď mám tu bordel, pozrite rybičky. Nevadí, mám tu bordel. Takže je to naozaj veľa pavúkov a mnohým musím vyčistiť, tam keď sa umopil z Cambridge. Vlastne to odtiaľto, až potiaľto a ešte tu na je iba Cambridge. Tu mám dokonca spísané všetky pavúky, čo mám. Mám to takto na polystyrene, to sa bude prerabať. Všetko spísané, že koľko čoho je, koľko čoho pribudlo, koľko odišlo a všetko možné. Takže my poďme rovno na videjko a ukážeme si nejaké z týchto krásavcov. Takže ako prvých si neukážeme ani tak pavúkov ako krmný hmyz. Presne to sme všetci chceli vidieť, takže tak máme nejaké tie dubie, šváby. Môžem skúsiť aj nejakým pavúkom nakrmiť, ale včera som krmil, takže pochybujem, že si nejaké zoberú. Dal som im tu ešte trochu zeminy, aby mali parádne, kde sa skryť. Je to naozaj dobrý krmný hmyz a ochotne sa aj množí a hlavne ochotne žije. Nezdochne vám ako cvrčky. Napríklad vždy, keď som choval cvrčky, tak zdochli po pár dňoch proste. Aj keď mali úplne super podmienky, tak vždycky skapali. Takže a ešte tam mám hore mušné červy, tie si môžeme keď tak neskôr ukázať. Ale to bolo iba k dubiakom a my si môžeme ukázať nejakého ďalšieho pavúka. Teda ďalšieho nejakého prvého pavúka v tomto videu. Tak ako prvého pavúka si ukážeme mojo tliltokaplu alebo pilosum Nicaragua alebo Brachiopelma alebo pilosum. Niekto to volá tak, niekto tak. Týchto mám dokonca asi štyroch druhov. Teda druhov jedincov. Tento sa mi dokonca nedávno zvliekol, preto je taký krásny, ale moc ho nevidno, lebo je zalezený v svojej nore, ktorú som mu teda vlastne ja urobil a on sa tam už iba nasťahoval. Tam má vodu, musím im kúpiť také sklenené piatka, má tu trochu buriny z kríšu, čo viac dodať. A my môžeme ísť asi na ďalšieho pavúka, z tohto moc neuvidíme. A ďalší pavúk, ktorého si môžeme ukázať, ktorého si určite videli, ale mám asi 5 jedincov, je Pterinopelma sazima, toto je krásne vyfarbené, lebo sa nedávno zvliekla. Odporúčam do začiatku, tak ako toho prvého pavúka, odporúčam do začiatku výborné pavúky, skvelé žerú, krásna modrá farba, kto má doma modrého pavúka, nikto skoro, takže krásny pavúk. Tento je celkom dosť rýchly, akože mám jedincov, ktoré nie sú až také rýchle, ale toto je celkom dosť rýchla. Zajtra si im kúpa stabilizátor, takže môžete očakať nové videjko so stabilizátorom. A my si môžeme ukázať nejakého ďalšieho pavúka. A ďalší pavúk, ktorého si ukážeme, takisto odporúčam do začiatku, Brachiopelma. Super pavúk, ale počul som, že veľmi krátko rastie, teda dlho rastie. Ja ho mám veľmi krátko, takže ešte som neanalizoval, ale mám dvoch jedincov, takže môžem vám keď tak podávať informácie. Ak budete počuť nejaké čudné zvuky v pozadí, tak to je môj papagaj, ktorý tu občas tak zabrieskne a ja potom zabrieskne po ňom, lebo nechcem, aby mi tu narušilo videjko, presne toto bol on. Ale toto video je o pavúkoch. Jeho si môžeme ukázať niekedy na budúce. Ako už som povedal, veľmi super pavúk, toto už je celkom nažraná, takže žrať ani nebudeme dať. A my môžeme ísť na ďalšieho pavúka. Ďalší pavúk, ktorého si ukážeme, je moja Brachiopelma alebo Pilosum. A toto je presne ten zvuk, ktorý som nechcel počuť, že áno. Tak, späť ku pavúkom. Moja Brachiopelma alebo Pilosum, takisto odporúčam do začiatkov. Mne príde celkom pomaly, že je to pavúk. Ale proste odporúčam do začiatku. Iba aj tak trošku pomalšia. A tam je nejaký plast, ktorý určite vyberiem. Ale ukončím toto videjko. A my môžeme ísť znova na ďalšieho pavúka. Tak aj ďalší pavúk, ktorý si trošku ukážeme, je moje RCF Pterinchelus murinus, ktorého moje moc asi neuvidíme, lebo je zalezený. On tu má takú kôru a urobil si tam takú pavučinovú trochu noru. Ale niekedy v ďalšom videjku ho snáď uvidíme.
Nechcem mať moc dlho otvoreného, lebo tieto pavúky sú veľmi agresívne. Absolútne neodporúčam do začiatku. Radšej začnite s nejakou z tých brachiopelem, ktoré som ukazoval. A my môžeme ísť na ďalšieho pavúka. Tak my sa môžeme ukázať ďalšieho pavúka. To je moja brachiopelma bohemej. Dospelá krásna samica. Takisto odporúčam do začiatku. Ona, keď už ťuchnete, ona trochu niekedy zašúcha tými svojimi cheliterami, ale to robí iba, aby varovala, ale akože nie je nejaká útočná, tiež ochotne žere, ochotne sa aj zvlieka, takže všetko krásne. Krásny druh pavúka. Takže odporúčam do začiatku. A my môžeme ísť na asi posledných dvoch pavúkov. Tak, a to vám už nám krásne nás víta. Môj Psaumopeus Cambridge. Nedávno sa zvliekla, takže ešte teraz taká oťapená. Neviem, či ho úplne super natočím, lebo to svetlo sa vybíja, takže nie je to úplne super. Ale má takú trochu olivovú farbu, do zelenej až. Takže veľmi krásny pavúk. Není toxicky významný, ale neviem, či by som odporúčal do začiatku, lebo je dosť rýchly. A ja mám asi 7 jedincov, alebo koľko. Takže neviem, či úplne odporúčam do začiatku, ale akože toxicky významný nie je, ale je veľmi rýchly a dokáže skákať, lebo je to stromový druh sklípkana. Ale ak chcete pokračovať s tvorbou alebo s rozvojom vašej pavúčej zbierky, tak toto je ideálny skok po nejakej brachiopelme. Najprv by som si určite kúpil brachiopelmu a týmto by som začal ako druhého a potom by som si kúpil už nejaké toxicky významnejšie troška druhy. Ale to až časom. A my si môžeme ukázať nejakého ďalšieho pavúka. Čo sa týka tých ostatných pavúkov, tak už mám iba tieto isté druhy. Už tam mám asi iba 3 albopilsumky, jednu ďalšiu bohemejku, ale tú krpatú, takú, teda to je krpačiu. A potom už len pár tých Cambridgeov, takže preto tam mám toľko boxov a neukazujem vám všetky pavúky, ale niekedy si môžeme urobiť videjko a ukazujem vám úplne všetky pavúky. Len podľa mňa je to úplne také na nič ukázať vám tu proste 4 takto albopilosumky, keď je to vlastne ten istý pavúk. Ale tohto si môžeme skúsiť aspoň nakrmiť. Môžeme skúsiť nakrmiť. Videl som, je tam švába. Ale ona mi žrala asi 2 dni dozadu, takže pochybujem, že si teraz zoberie. No nič, ja ho tam chvíľu nechám a potom to pozriem, ak tam ten šváb nebude, celé to tu prehrabem. Ak tam ten šváb nebude, tak ho zožrala, ak tam bude, tak ho vyberiem. My si tu môžeme ukázať aspoň malinkú Emíliu, ktorá mi nedávno došla a dokonca sa zvliekla. Takisto odporúčam, zo začiatku mám 2 jedincov, celkom aj niekedy kopu. A celkom ochotne aj žeru. Takže super druh. Super rastie. Táto bola úplne krpatá. Už teraz už je krásne väčšia. Ale môžeme si ukázať v ďalšom videjku. Toto bude pre toto videjko všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, lebo je to teda na 2 diely. Teraz som vám ukazoval tie väčšie pavky okrem tohto. A v ďalšom dieli si môžeme ukázať úplne tie malinké. Ukážeme si makula, teda metaliku. Ukážeme si Herkulesov a iné zaujímavé druhy. Takže ja sa zatiaľ s vami lúčim, do komentárov mi napíšte, ako sa vám toto video páčilo a my sa vidíme v ďalšom dieli, takže čau.